Ahojte, ja som Jozef a som agronóm zodpovedný za ochranu a výživu tohto sadu, ktorý je úplne iný ako všetky naše ostatné. V praxi to znamená, že na jeho ochranu, na starostlivosť oňho je možné použiť rádovo menej prípravkov na ochranu rastlín. Aby ste získali takú konkrétnu predstavu, tak toto je vestník konvenčných prípravkov používaných v konvenčnej výrobe, čiže zoznam, a toto je zoznam prípravkov povolených v biologickej produkcii. V praxi to vyžaduje od pestovateľa veľkú znalosť fyziológie všetkých tých patogénov, ktoré sa tu vyskytujú. To znamená byť schopný na ne okamžite reagovať. Častokrát ide napríklad o spory hubové, ktoré musíte ošetriť presne v danej chvíli, povedzme do 6 hodín po daždi, alebo pred dažďom, alebo pred zasvietením slnka. Máme v sade rozmiestnené úžasné feromonové metenie, ktoré funguje na úplne ekologickej báze. To znamená, obalovače jablčného nemusíme postriekať a usmrtiť, ale skrátka vytvoríme okolo nás opar, ktorý mu zabráni zorientovať sa a nájsť samicu a tým pádom sa rozmnožiť. Takže je to aj profesionálne veľká výzva, ale v prvom rade je to možnosť, ktorú sme sa rozhodli vám, našim zákazníkom ponúknuť, aby ste sa dostali zase k novej úrovni ovocia, k zdravšej a zaujímavejšej a atraktívnejšej. Na prvý pohľad už vidíte niekoľko zásadných rozdielov oproti bežnému sadu. Okolo nás sa nachádzajú siete, pretože ako som spomínal, tým, že tie možnosti ochrany sú limitované, tak už mnohým škodcom musíte zabrániť priamo v príchode sem. Pod stromami nevidíte žiadny herbicídny pás, to znamená, že žiadny herbicíd v tomto sade nepoužívame. Všetko odstraňovanie buriny sa musí uskutočniť buď ručne motykami alebo nejakým prístrojom, takisto mechanicky v samej podstate. Takisto v medziradiach máme vysadený zhruba 50 cm pás atraktantov, čiže nejakých lúčnych zmesí a bylín, ktoré sú veľmi príťažlivé pre rôznych benefitných mys, pre opeľovače, a tým sa usilujeme takisto podporiť násadu kvetov bez toho, aby sme ju museli nejako dodatočne umelo stimulovať.